Popoludnie z BBFM. Tak ako som vám už dnes slúbil, tak máme tu ďalšieho hostia a dnes je to Robo Bošeľa, filmár a režisér. Môj dobrý kamarát, takže budeme si tykať. Robo, ahoj, vítaj. Ahoj, Radko, pozdravím všetkých. Tak, ja som si ťa sem pozval kvôli tvojej práci, kvôli tomu, čo robíš, aby sme ťa trošku predstavili. Tak skús možno ty tak nejako konkrétnejšie povedať, že čo je vlastne tvoja hlavná náplň práce? Hlavne náplň. Pláce. No, pláca, to je samozrejme. Pláca a potom práca. No. Nie, no, tak filmár som. Áno, mm-hmm. Tak to je asi také najlepšie, najvystižnejšie pomenovanie, že filmár, lebo točím klipy, striham klipy, color gradujem klipy, vlastne, alebo teda nie len klipy, ale väčšinovo sa teda venujem, som aj muzikant, takže venujem sa hudobnej produkcii, čiže mm-hmm. spolu s tým to spadá väčšinou v rámci filmárčiny, že výroba videoklipov. Mm-hmm. Čo je možno jeden z takých posledných klipov, alebo také, čo máš také najčerstvejšie v pamäti, čo si robil? Posledné, čo som robil? Teraz robím tri mám rozrobené, ale ja mám tak bežne rozrobených viacero mm-hmm. klipov simultálne. A čo som robil posledné, čo? Tak teraz nedávno, 2 mesiace asi dozadu, vyšiel IMT Smile s Benom Kristovalom. To mm-hmm. som robil. To je veľmi pekný inak výsledok. Asi nie úplne každý si môže povedať, že točí klipy pre IMT Smile. Nebola to tvoja úplne prvá spolupráca s nimi. A je ťažké dostať sa k takémuto veľkému telesu? Musí byť správny, ľudia ťa musia odporučiť mm-hmm. a dôležité je hlavne aj správny čas, hej, mm-hmm. lebo že však niekedy máš dobrý produkt, ale keď ho ponúkneš aj správnym ľuďom, ale nesprávny čas, tak mm-hmm. ho nemusia chcieť. Takže dobrá konštelácia hviezd. Hej, no to, inak sranda, že spomínaš tento IMT Smile, lebo on tu v Bystrici je môj veľmi dobrý kamarát, Maťo Bošeľa, ktorý aj sponzoruje zrovna IMT Smile, dáva im nejaké prostriedky na... Tak si sa tam dostal. Veď práve, že nie. Vieš, že ale v rámci toho, že my sa poznáme, ja som mu nejaké veci robil, tiež reklamky a tak. A on odporúčal ma Mirovi Táslerovi, lebo však oni spolu niečo mhm. riešili v rámci nejakého turné alebo čo. A hovoril mu on, že... A Miro, to mi potom hovoril Miro Tásler, chce to príhodu, tak preto to tak prerozprávam, že... A on kývol rukou, že dobre, potom mi povie, že teraz poďme toto riešiť. Ale že tak nebral to nejako vážne, lebo však predajca nejakých náradí mu ponúka nejako kameramana, jasné. Takže to asi tak kývli rukou. A následne potom vznikal film jeden... Príliš osobná známoc sa volal, to robili Nunezovci, to je vlastne Evitovka a tam ma oslovil Peter Nunez, aby som spravil klip k titulnej skladbe tohto filmu a to bol, tam hral IMT Smile, čiže tam sme sa spoznali a to bola vlastne naša prvá spolupráca. OK, aj o tejto spolupráci, ako to prebiehalo, si povieme niečo viac o malú chvíľku. Ešte dovtedy Desmod, máš rád Desmod? Nie. Tak ale my si zahráme ich skladbu Chýbanie. Príjemné počúvanie. Popoludnie z BBFM. S Robom Bošeľom, filmárom a režisérom, horehronským junákom sa dnes rozprávame. Robo, spomínal si teda výrobu videoklipu pre IMT Smile. Mňa by zaujímalo, že keď ty ideš do spolupráce s takýmto áčkovým interpretom, pravdepodobne vieš, že ten klip uvidí veľa ľudí. Je tam niečo, nejaký rozdiel oproti tomu, keď robíš klip pre nejakú menšiu kapelu? Teraz nemyslím v tvojom prístupe, ale priamo na pláci vo výrobe. Uh-huh. Sú to väčšie produkcie, väčšie výroby, náročnejšie, alebo ako je tam nejaký rozdiel? Keď to vravíš takto, keď si položil túto otázku takto, tak musím povedať, že áno, teším sa z toho, že z výsledku, hej, že keď tak jasný človek sa teší, keď sa jeho práca dostane k viac ľuďom, a však ten prvý klip, čo som robil, IMT Smile, to mať 10 miliónov pozretí, možno už aj viac, už to nesledujem až tak, teraz tento posledný, čo sme robili, už má cez 1 milión pozretí, že je to bomba, áno, je to bomba, ale v rámci nejakého prístupu k práci, ja samozrejme to nerozlišujem. Normálne pracujem či pre áčkového interpreta alebo pre menej známeho, lebo to nie je rozdiel. Akože, a v rámci toho, áno, na tom placi alebo na tej scéne sa motá viac ľudí mm-hmm. aj pri týchto áčkových interpretoch, takých, ktorých tam akože ja nepotrebujem, ale ktorí tam musia byť, hej, nejaké tie média a manažéri a fotografii a tak. Ja predpokladám, že na takéto klipy je aj ďaleko väčší rozpočet, čo sa týka tej produkcie, nie teda iba samozrejme za tvoju robotu, ale celej tej produkcie. Myslíš si, že platí stále vo videotvorbe? A teraz je jedno, či je to klip, alebo je to akékoľvek iné video. Myslíš, že platí, že čím väčší budžet, tým kvalitnejší výsledok?
Teraz je také, som na pomedzi, že či ti mám povedať pravdu, alebo... Povedz pravdu, alebo, povedz pravdu. Alebo takú tú pozlátko, ktoré sa hrá, lebo musím si povedať, že koľko je ľudí na Slovensku. Mm-hmm. Koľko je, vieš? No, pár miliónov. Pár miliónov, áno, a to je veľmi malé publikum. Na to celkom aj na filmový priemysel ako taký, hej, že kým ešte sme boli Československo, aj Češi akože s tým majú problém, ale ich o polovicu viac. Mm-hmm. Ale my ťažko je uživiť, hlavne väčšie projekty je ťažko uživiť samozrejme. A aká znela otázka? Že či máš ten pocit, že celkovo vo videotvorbe, keď je ten budget na výrobu väčší, či áno, sa to odzrkadli na výsledku? Áno, a preto som tým začal, hej, že... Jasné, že keď máš interpreta, ktorý má pravdepodobno, že ten projekt bude úspešný, takže sa mu to akože nemusí priamo finančne, ale tými pozretiami a tak vrátiť, hej, viac. Niekedy zase presne robíme, že spravíme taký akože ambiciózny klip s väčšou takou výpravou a nevráti sa to v takovej dozve, ako by sa očakávalo, ale to je život. Mm-hmm. Čiže nie je to pravidlom. Tiež aj toto IMT Smelma, napríklad už nechcem ich spomínať, lebo iba o nich hovorím stále. Je to ale posledný vstup o nich, to ti slúbujem. Dobre, ale že keď hovoríš o tomto, Ivan má napríklad veľmi rád, čo som si aj všimol aj mimo klipov, ktoré som s nimi ja robil, že oni veľmi radi proste ukazujú tú kapelu a to, čo vie kapela najlepšie, že hrať. Hej? Mm-hmm. A že do štúdia také klipy a tak. Oni to majú radi. A to v podstate nie je niečo náročné na výpravu a tak, hej, keď si vezmeme, netreba ti tam kompárs kulisy a nejakých kostýmerov závažných, čiže... Jasné. Budeme pokračovať ďalej, budeme sa rozprávať o tvojej videoprodukcii. Ešte si zahráme predtým Coldplay. Máš rád aspoň Coldplay? No. Môže byť, nemusí. Ideme na to. Príjemné počúvanie. Popoludnie z BBFM. S Robom Bošeľom sa rozprávame v dnešnom popoludní z BBFM. Robo je filmár, väčšinou je teda spojený s obrazom, čo na ňom dneska vidno, že si užil to, že máme tu iba zvukovú formu, lebo ten účes Robo si naozaj dneska odflákol. Neviem, čo ti mám, akú interakciu na toto dať. Spomínal si na teasingu na svojich sociálnych sieťach, že sem ide, že to je to jedna z výhod, že nemusíš sa v rádiu ani učesať. Bavili sme sa o tom, že točíš teda klipy a tak ďalej. Ty si režisér, tak skúsme trošku priblížiť, že čo to vlastne tá režisérska práca v tvojom konkrétnom prípade obnáša. Lebo ľudia si to asi predstavujú ako šedivého týpka s klobukom, sorry, pán Jakubisko, ktorý sedí na vysokej stoličke a diriguje. Tak ako je to naozaj? Záleží od produkcie, hej, ktorá sa robí. Aj v mojom prípade nie je to vždycky, že ja robím jedným štýlom všetko, lebo nedá sa to všetko, hej. Veľký rozdiel je napríklad medzi televíznou tvorbou a tou filmovou. Do tej filmovej ja napríklad z osobného hľadiska radím aj tie klipy, lebo tie sa tvoria skôr takým filmovým štýlom ako tým televíznym. A áno, napríklad s STVčkou spolupracujem a tam som robil relácie aj takýmto štýlom, hej, že som bol ako režisér, chodil som, rozprával som sa s ľuďmi, vral som im, čo chcem a točili to iní a boli zvukári. Na čo všetko štáto si vtedy režisér musí dať pozor? Je tam asi nejaká ostrosť obrazu a takéto veci? Nie, to má kameraman na starosti. A čo teda rieši ten režisér? Režisér si stráži obsahovú stránku. Mm-hmm. Keď, no, to je jedno teraz, či to je teda televízna tvorba, alebo dokumentárna, alebo filmová. Ako režisér by mal teda pri nejakom dokumente si postrážiť teda obsah, hej, že o čom sa tam točí, aby to neuchádzalo mimo žáner alebo mimo tému. To isté pri hranom filme, hej, že ustrážiš si žáner, hej, že keď sa robí komédia, tak tam môžu byť nejaké dramatické prvky, lebo však presahy sa robia, ale zase ustrážiť si to, aby to nebol guľáš. Mm-hmm. A zároveň aj s kameramanom sa dohadujú, aké typy záberov sa vlastne použijú, mm-hmm, hercov, repliky, akým štýlom to budú rozprávať. Režisér je ten, čo to... Keď sa niečo pokazí, tak môže za to on. Jasné. A funguje to tak, že pred natáčaním takto režisérova práca začína až v deň natáčania, alebo režisér sa pripravuje na tú výrobu ďaleko skôr? Mm-hmm. Určite. Ďaleko skôr? Určite ďaleko skôr, hej, lebo
nemôže, tak to sa nedá ani, lebo však presne to kameraman môže spraviť pri televíznej tvorbe, hej, pri hranej ani nie, ale pri televíznej môže prísť, že doniesol si kameru a ide točiť nejaký dokument alebo reportáž, ale už aj ten moderátor alebo ten režisér pri televíznej tvorbe je častokrát aj moderátor alebo redaktor priamo nejakým kvázi režisérom toho danej, jak sa to povie, nejaký reportáže. Projekt, alebo reportáže. Mhm. Ale musí sa na to chystať, nedá sa len prísť a ideme variť z vody. Dá, ale potom to tak aj vyzerá. Môže sa to odzrkadliť na výsledku. My sa aj o výsledkoch Roba Bošeľu, režisera, budeme rozprávať aj po 16. Tak ostaňte s nami a keď hovorím o tej 16. tak vás čakajú samozrejme aktuálne správy. Zostaňte s BBFM rádiom. Popoludnie s BBFM. S Robom Bošeľom, filmárom a režisérom, sa rozprávame dnes v popoludní z BBFM o jeho práci, o jeho kariére. Spomínali sme, že teda točíš, robíš video a tak ďalej, ale k tomu ty pridávaš aj čas práce ako fotograf a dokonca momentálne aj funguješ ako oficiálny filmový fotograf pri výrobách nejakých filmov. Tak povedz niečo o tom viac. Tak musím povedať, že ja sa primárne sa venujem videoklipom, hej, lebo som aj muzikant a to ma najviac baví a to je vlastne aj po mojej osi si robím, čiže venujem sa klipom, ale robím áno aj iné veci, popri tom, hej, že venujem sa grafike a tak, to také antre. A spolupracoval som teraz na dvoch filmoch, teda jeden už sa ukončil, druhý sa teraz pripravuje. Obidve sú vlastne z nejakého produkčného pera Petra Nuneza. A sú to evitovky, hej. Takže romantika pre dámy. Presne tak. No presne, a čo tam také teda robíš ty? Ja som pri tom prvom filme, ktorý som už dotočil, V lete ti poviem, ako sa mám, je názov filmu. Tam som robil fotografa, tam som fotil vlastne zákulisie a pre média, nejaké tie dokumentácie a a niečo, dokonca aj samozrejme nejaké fotky, keď bolo treba spraviť, teda akože šťastní priatelia, hej, tak bolo treba ich odfotiť na takej chate, kde sa to natáčalo a oni to potom mali v ich bytoch, keď sa v Bratislave točilo, tak oni to mali akože v rámikoch tie fotky, takže robil som aj akože hracie fotky, jasné, hej, jasné. Ktoré boli potom takže to sa reálne použité. Vyrába. Takéto fotky. Ja som si vždy myslel, že to sú buď nejaké také photoshopy alebo tak. No to keď sú napríklad svadobné fotky alebo tak, tak to sa photoshopuje. Hej, to sa väčšinou, že keď je nejaký pár herecký, ktorý má hrá vo filme nejaký pár, tak sa vypýtajú od jedného aj od druhého ich svadobné fotky, nejaké staré, a ktorá lepšie vyhovuje, tak ten druhý sa tam dofotoshopuje jeho hlava. Teraz som si inak spomenul, že niečo podobné sme robili spolu, keď sme točili jeden klip. Áno. A tam si tiež robil svadobnú fotku, ak si povedaš. No ale poďme späť teda k tým evitovkám. Točíš, teda fotíš to tam. Ty ako filmár si na filmovej výrobe vtedy ako fotograf. Je to pre teba možno v niečom prínosné, že vidíš, ako fungujú nejaké veľké filmové produkcie, alebo možno máš nejakú profesionálnu deformáciu a chudím poradiť, alebo tak? Tak to ako poradiť vôbec nie, hej, že však tam to nerobia amatéri. To sú pri týchto konkrétnych dvoch filmoch to sú naozaj, že na slovenské pomeríš veľké produkcie. Áno, tam sa motá fakt, že veľa ľudí tam je na pliaci proste 40 ľudí, hej. Čo nie je akože úplne bežné, hej. To je, to je kopec, veľká produkcia. Ale tak ja nemám tendenciu im do toho kafrať, keď sa čak to by bolo aj nevhodné, však oni sa na to chystali, ja som tam úplne na nejakú inú robotu. Ja som vlastne taký len mravček, jeden z mnoha, ktorí tam vlastne pracujú na nejakom výsledku. Takže tak. Povieme si a o tom fotení tých filmov niečo viac o malú chvíľku. Teraz si zahráme Iggy Pop skladbu The Passenger. Čo na to vravíš, Robo? Iggy Pop je fajn. Á, konečne sme ti trafili do novoty, takže poďme na Iggyho Popa. Popoludnie z BBFM. Dnešné popoludnie z BBFM je v plnom prúde a ten prúd nám zabezpečuje aj náš hosť Robo Bošeľa, filmár a režisér, ale aj fotograf. Rozprávame sa o tom, že sa podieľaš ako fotograf na filmových výrobách. Keď točíš, teda keď fotíš nejaký film, máš tam možnosť sa nejako kreatívne do toho vložiť, lebo máš dané, čo budeš fotiť, ale že či jednoducho máš takú strojovú robotu, že prídeš a fotíš, čo treba, alebo je tam aj nejaký taký ten tvoj autorský umelecký vklad? Tak je tam dané, čo potrebuje produkcia odo mňa, aby som nafotil. Čiže tam nemáš veľmi
priestor na vymýšľanie, ale zase keď sú nejaké hracie tie fotky, tak jasné, že nechajú, ako nikto za mnou nechodil a presne, že vravo mi, že toto odfoť takto, mm-hmm. akože že nechali mi v tom voľnú ruku svojím spôsobom, ale jasne potom som prišiel aj za produkciou, aj za scenaristkou Evitou a som jej ukazoval tie fotky, že či takto by to mohlo byť. Čiže áno, v nejakom takomto štýle máš zviazané ruky, ale zase má nikto ani nekontroluje, že to, čo si on odfotil. Napríklad mali sme jednu fotku, hraciu presne, že bola tam postava premiéra a ten premiér vlastne chceli sme, aby pôsobil, on je v tom filme tak, akože taký akože, slízak. Akože predseda vlády, áno? Áno, áno. Mm-hmm. A taký chlípne, ale tá postava v tom filme, hej, že mm-hmm. akože chlípne, nie je tam asociácia nejaká. A sme si pozerali akože presne predvolebné nejaké plagáty a tak, aby sme mm-hmm. sa inšpirovali a to tam som mal taký možno kreatívnu, hej, že ako ho odfotiť, aby vyzeral čo najpolitickejšie. Hej. S fotkou, akože aspoň ja to tak vnímam, že dosť úzko súvisí aj nejaká grafická práca, postprodukcia, fotografia, rôzne grafiky. Ano. Ty sa venuješ aj tomuto? To inak dobre, že si napojil, lebo však to je presný opak. Tam si vlastne všetko teda ja strážim, aj si to sám vymýšľam, že ako chcem, aby to vyzeralo, lebo robím veľa obalov v rámci nahrávacieho štúdia, čo mám s bratom. Veľa tak, obalov na CDčka. Presne, že no, hej, mám nahrávacie štúdio s bratom a robíme veľa produktov CDčiek a často mm-hmm. na tie CDčka robím aj ja obal, grafický mm-hmm. design. Tak vtedy, keď vymýšľame, že ako to bude vyzerať, alebo prípadne nejaké fotky, ktoré sa dávajú dnu, tak to nejako konzultujeme, tam si to vymýšľam, že ako by to mohlo vyzerať. A zároveň aj to je spojené aj s tou grafikou, tým vizuálom celého. Je toto niečo, čo ťa baví? Ak viem, že teda ťa to baví, ale v porovnaní napríklad s tou filmárčinou, čo si povedal, že tam si akože primárne ty, hej. Tak táto grafika je niečo také, čo tiež robíš s takou vášňou? Vieš čo, ja to, presne, keď sa niekto má, tuto na začiatku sme to riešili, že ako ťa majú uviesť, že muzikant, režisér, filmár, fotograf, grafik, ja neviem, ja mám všetko rád a práve, že ja si oddychujem od tých vecí, aby som nespadol do nejakého stereotypu, mm-hmm. že keď už mám veľa klipov, tak zrazu ja si oddychnem pri tom, že robím nejaké fotky a nejakú grafiku a presne naopak, hej, že veľa CD-čiek sa mi teraz nakopil, musím samú grafiku, takže teším sa, že idem dačo točiť, alebo že ideme zahrať koncert, že tam mi to tak príjemne práve, že strieda. Tak použijem výraz, že obrazotvorca Hrobo Bošele je dnes našim hosťom, budeme sa spolu rozprávať aj ďalej. Teraz si zahráme ale hudbu od našich kolegov z Banskej Bystrice, toto sú Plastic Swans a ich skladba Poliana. Popoludnie z BBFM. Vysoký a divý aj náš host dnes, Robo Bošela, vysoký naozaj nad 190 cm, chlap spod Polania, z Horehronia, pardon. Bavíme sa o tvojej práci ako o filmotvorcovi a fototvorcovi. Keď teda robíš klip pre nejakého interpreta, čo to všetko pre teba obnáša? Kde to začína a kde to končí? Začína to takto. Vždycky, keď mňa niekto osloví na klip, lebo väčšinou to funguje touto formou, ja nechodím za interpretmi, že spravím vám klip, mm-hmm. bude to úspešné. To nie je vôbec. Osloví ma niekto, že chcel do mňa video, už dneska, hej, však, lebo ja mám cez 200 klipov už natočených. Mm-hmm. Osloví ma niekto, že chcel do mňa videoklip, že super, keďže sa jedná hudbu, ja vždycky rád počujem tú pesničku na začiatku a keď je to niekto, k tomu robím prvotinu, buď jeho prvotinu, alebo naša spolupráca je prvýkrát, tak chcem počuť aj jeho nejakú predstavu, lebo však je dôležité, aby mi povedal, že ako chce on vyžarovať do sveta svoj mm-hmm. vizuál a následne potom to učešeme, dohodneme si nejaký scenár, buď teda tiež niekto za mnou príde, na to je taký viacero možností, niekto za mnou príde už s hotovou nejakou ideou, mm-hmm. že takto by som chcel, aby ten klip vyzeral. Nikdy som zatiaľ nemal takú skúsenosť, že niekto by prišiel s scenárom a ja poviem, že OK, od slova do slova toto natočíme a ideme, spravíme. To sa mi ešte nikdy mm-hmm. nestalo, možno som asi veľmi chantivý, že neprepchať tam svoje nápady. Mm-hmm. Tak ja vždycky do toho zasahujem, ale sú zase také aj prípady, že ako ty, že sa mnou prídeš, mám pesničku, sprav mi klip, že nechávam to na teba. Čo ja mám v niektorých prípadoch zase veľmi rád, že
keď vloží niekto do mňa tú dôveru, potom je už problém, keď niekto na teba zase ti dá takúto dôveru a potom príde do toho veľa pripomienok, keď už to spravíš na konci, hej. Ja vždy beriem prvú od teba, ale pozor. Ty hej, tak, ale tak. Nebolo to vždy tak. Nebolo to, ja si viem. Pamätám, my máme, koľko máme spolu klipov spraviť? Viacero, je to možno 8-9 klipov dokopy. No, a tie prvé si mi sedel za zadkom, čo ja inak neznášam, keď mi niekto sedí. Ale doslova, ja som bol s tebou v miestnosti, keď si to strihal. A sme to strihali spolu a hrozne dlho to trvalo a neznášam taký proces. Radšej mám, keď sa to spripomienkuje potom a upravo. Ale teraz áno, vidíš, vyrastol si. Áno, a treba povedať, že najradšej mám ten proces toho vymýšľania, lebo to často medzi nami aspoň je teda tak, že si sadneme na nejaký taký ten chmelový nápoj a premýšľame nad tým. Máš pocit, že aj vo videoklipoch sa nejakým spôsobom posúvajú trendy? No to je jak v oblečení, vieš. Posúvajú, ale zároveň sa aj vracajú, reinkarnujú, nejakým moduláciami sa menia. Myslím si, že neexistuje úplne, že taká, že šablónka, hej, že takto, toto, takto to natoč a bude to super, lebo však to je potom stereotyp. A povedz. Iba som ťa chcel prerušiť, lebo presne túto tému chcem otvoriť s tebou tak na otvoríme. Trošku dlhšie, takže sa aj budeme venovať v ďalšom vstupe. Zatiaľ si zahráme ďalšiu skladbu. Toto je BBFM Rádio. Popoludnie z BBFM. Obľúbený clipmaker Robo Vošelák je dnes našim hosťom. Robo, rozprávali sme sa teda o nejakých trendoch vo videoklipoch. Mňa by ale zaujímalo, či sa tvoji klienti vedia inšpirovať niekedy možno aj že v zahraničnej nejakej produkcii, či ti pošlú nejaký klip veľkej kapely, že takto chcem, aby to vyzeralo. Áno, tak každý má nejakú víziu, ako chce znieť. Nie že vždycky, že vykrádať, ale nejaká vízia, že ako by chcel vyzerať, tak tam je. Mm-hmm. A áno, prichádza mi to hlavne presne, ako som spomínal predtým, že v takých prvotinách, že mi pošlú nejaké nápady. A barz aj slovenské zo zahraničia, že tá, no, to sa neviem, či mi dať kto poslal slovenské. Keď vieš, že takto by som chcel, aby to vyzeral. Asi skôr, nie. Skôr, že zase, ale zase mal som už prípady, že prišli za mnou, že tak, ako si to robil tomu predtým, mm-hmm. že tá, toto sa mi páčilo, že nejaké nápady sa tak akože rekonštruujú. Mm-hmm. Ale však ja sa snažím zase to povedať, že to, čo som aj spomínal, že sa snažím nevykrádať sám seba, že trošku to vždy upravím. No a keď ti prinesú taký ten nápad zo zahraničia, čo ty na to vtedy povieš, keď sa ti to napríklad, že vôbec nehodí? Povieš to úprimne, že toto asi nie je starý? Určite. Určite to ja poviem hneď, že keď sa mi niečo nepozdáva, tak poviem, že to je blbosť. Ale tak keď niekto zase na tom trvá, tak ho nebudem presviečať, ale tak svoj názor musíš povedať, lebo tam to nie je už iba jeho dielo, keď na to robíme klip, lebo už tam vkladám ja svoj nejaký autorský vklad, tak a už to považujem potom za naše spoločné dielo, mm-hmm. lebo tá pesnička je pri hudobnom videoklipe viac ako dôležitá, hej, lebo zase môže byť aj, že výborná pesnička so zlým klipom a môže to byť úspešné. Jasné. Ale zase neviem, či poznám príklad, že zlá pesnička s vynikajúcim klipom. Mm-hmm. Hej, že je to nie. Si videl, že to mm-hmm. bolo bomba, vieš, že, mm-hmm. že proste tá hudba je pritom veľmi dôležitá. Mm-hmm. A vnímaš možno ako výhodu, lebo ty si presne taký ten typ toho klipmajstera, ktorý častokrát jedným interpretom potom aj dlhodobo spolupracuje. Ano. Toto vnímaš ako výhodu? Alebo niekedy máš problém, že tomu interpretovi, aby si neurobil niečo, že rovnako vyzerajúce, alebo tak? Ja si myslím, že to, áno, môže to mať aj nevýhody, ale zároveň ja v tom vidím hlavne veľa výhod, keď sa jedna skupina akože dáva pod pero jednopodpisové jednému človeku, lebo je to akoby potom jeden album, alebo jedna proste nejaký ucelený celok, ktorý môže mať stále, nie že rovnaký, ale obdobný vizuál, že sú tam, že to proste spojuje tú kapelu, hej, že nie je to proste, že raz taký klip, že má to nejaký takú svoju kontinuitu a ja si myslím, to zase neviem, to musíte aj posúdiť aj iný, ale ja si myslím, že ja robím celkom taký rôznorodé, že neviem, mám nejaký svoj rukopis, ale snažím sa vždycky spraviť ten klip, každý iný, aby som sa neopakoval. OK, budeme sa rozprávať s Robom Vošelom aj v ďalšom vstupe, dovtedy Katka Knechtová je skladba Svety. Popoludnie z BBFM. Robo Vošela, slovenský filmár a režisér je tu s nami v Popoludni z BBFM. Robo, predpokladám, že keď točíš tie klipy, tak prídeš často do kontaktu teda aj s veľa hudbou, veľa klipmi, veľa ich robíš, veľa ich vidíš. Človek asi potom ťažko si zachová nejaký profesionálny odstup od toho a ešte niekedy má náladu možno aj niečo iné sledovať. Ale
Máš niekedy sa ti stane, že vidíš nejaký klip z takej zahraničnej alebo domácej produkcie, ktorý si nerobil a zaujal ťa? Hej. Najprv ti dám na tú prvú časť otázky, hej, že áno, presne to je to, že veľa proste hudby ja sa každý deň ja počúvam. Ja hlavne aj keď robím klip, tak sa do toho chcem najprv do tej pesničky nejako zaľúbiť, aby ma to bavilo potom robiť, čiže ja si to aj púšťam dookola. Čiže potom áno, potom keď relaxujem alebo keď som mimo práce, tak nepočúvam nič najradšej. Mm. A však verieš, to som ti vravil, že či máš rád toto, tak ti neviem, že nie. Nie. Ja, jasné, to sa mi nechce. Jasné. To sa tak akože obraňujem a teraz, že čo najradšej, hej, vieš čo, napríklad mne sa veľmi páči, čo je teraz taká celkom novinka, tak mne sa veľmi páčil, akože to je podľa mňa asi najlepší klip, aký som videl, je Rammstein Deutschland a to je vážne, to režiroval Spectre Berlin. Mm-hmm. Je to fakt, že to je frajerina. Ja mám veľmi rád takéto výpravné veci, čiže to sa mi veľmi páči. A možno niečo medzi tou v tom tvojom diapazóne tej tvorby sa nájde niečo, čo si aj s odstupom času rád pozrieš a povieš si, že tak tento klip mám rád? Mm-hmm. Vieš čo, neviem, či zase, že si to až tak, že ujíždím na tom, že si to pozerám doma, ale veľmi mám rád zo svojej práce, akože Čendeš, Karpaty. Mm-hmm. To je tiež taký výpravnejší klip z druhej svetovej vojne zasadený, mali sme tam pyrotechnikov, bolo to v zime, strašná zima bola pri natáčaní. No, ten mám rád. Budeme sa o Čendeši ešte rozprávať v poslednom vstupe, ale teraz mi povedz, Robo, lebo ja o tebe viem, že ty teda si aj taký ten typ, čo nakupuje techniku, sleduješ tie novinky. Je pri tvojej práci dôležité nebyť len ten kreatívny typ, ale je nevyhnutné byť aj taký technický typ? No tak pri tom mojom, neviem, aké správne slovo slovenské na tom, ale pri tom mojom workflowe je to dôležité, lebo ja si veľa svojich vecí aj točím sám, lebo sa cítim celkom tak komfortne aj za kamerou, nie ako len režisér samostatne. A áno, tým pádom jasné, že ma zaujíma veľmi technika a aj kamery, ja do toho dosť investujem, ja mám sám viacero kamier a... Hej. Dobre, povieme si niečo viac o malú chvíľku aj o tom spomínanom Čendeši, v ktorom ty si členom teda kapely. Tak zostaňte s nami, toto je Zuzka Smatanová a Jaro Filip. A čerešne. Popoludnie z BBFM. Robo Bošeľa, doteraz uvádzaný ako režisér, tak teraz ťa uvediem, Robo, ako hudobníka. Ty si bubeník, hráš aj teda v kapele Čendeš. Kde sa toto tvoje dobrodružstvo hudobnícke zrodilo? Najlepší priateľ hudobníkov, bubeník. vieš čo, tak ja som začal, čak v detstve, ja už som začal hrať, ja som hral na akordeón. Áno. Čo bolo neúspešné. Predtým som ja chodil aj na základnú školu do hudobnej triedy, do Bystrice na Moskovsku. Tam som hral aj na flautičke. Ale to bolo tiež neúspešné. Proste multi-instrumentalista. Neúspešný multi-instrumentalista. Až som si povedal, že mne to na tých melodických nástrojoch nejde. A v 15 som začal hrať na bicích, kde sme hrali aj spolu, však kopec kapiel sa vystrieľalo, väčšinou sme hrali rock and roll, však to vtedy fičalo. Presne tak. A až sa to vyvinulo tak, že som chodil na konzervatórium, tiež tu do Bystrice. Tiež neúspešne. Tiež. Neúspešne ja som aj skončil po dvoch rokoch, lebo ja som išiel simultálne aj na vysokú školu, na Akadémiu umení. A no a to bolo tak, že ja som to bral celkom poctivo. Ja si to pamätám. Ty si zmizol konzervu z verejného života v tom čase. A ja som chodil normálne, že na nulté cvičiť a po obede som utekal na vysokú, na prednášky, do obedu som mal na konzerve a to bol taký, že no jak sa to povie, nemal som život. Aha. A zrovna v takom období, vieš, vekovom, že na vysokej škole. Áno. Že... No, takže ja som sa takto obral od roky života. No, dopracoval si sa teda až do Čendešu, kde hráš na bubny, alebo skôr aj na kachon, aj na bubny. Perkusie, hej, bicie, takže áno, máme kapelu Čendeš, tento rok vlastne 10 rokov oslavujeme a to je vlastne, ďakujeme krásne, to vlastne mám s bratom, tam môj brat, lebo s bratom sme vlastne v úzkej spolupráci a komunikácii každodennej. Bol tu nedávno, porozprával. Áno, viem, hovoril mi. No, a pripravujete niečo nové? Pripravujeme nové CDčko, áno, pripravujeme nové CDčko teraz, tretie.
bude to veľmi také, robíme teraz CDčko také, my sme dosť živá kapela, hej, taká živelná, celkom akože aj druhé CDčko sa volá, že Kozák a tak, a máme také výbušné skladby a také energické, taká fajn živá, live kapela si myslím, že sme, a teraz robíme presný opak, možno trošku presne ako to som spomenal, že sa mám rád ten Karpaty náš klip, že takéto výpravné veci, robíme teraz celé CDčko, že balady. Mm-hmm. Ale nebudú to len pomalé skladby, ale všetky majú baladický, tragický text. Čiže budú to tragické piesne a k tomu teda bude aj prirodzene nebudú také výbušné, ak tie albumy predtým. Jasné. Dnes prijal naše pozvanie filmár, kameraman, režisér, hudobník a multiinstrumentalista svojho času Robo Bošeľa. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, Radko. Pozdravujem všetkých a užite si dnešný deň. Popoludnie z BBFM.